Na strednej odbornej škole Holíč, námestie svätého Martina, sa dňa 26. marca 2013 uskutočnili majstrovstvá okresu Senica a Skalica žiakov stredných škôl v silovom 5-boji. Organizátorom je Slovenská amatérska federácia silového trojboja v spolupráci so Slovenskou asociáciou športu na školách. V tomto školskom roku sa konal 8. ročník tejto súťaže a zapojilo sa doň 5 družstiev. V úvode pretekárov privítala riaditeľka školy inžinierka Ľudmila Mičová a zaželala pretekárom veľa zdaru v súťaži. Súťažnými disciplínami boli v percentuálnom vyjadrení pomeru k telesnej hmotnosti súťažiaceho tlak 60%, biceps 40%, drep s činkou 80%, zhyby na hrazde a bradlách. Podľa očakávania sa stredná odborná škola námestie svätého Martina Holíč ako úradujúci majster Slovenska, víťaz župnej a celoštátnej olympiády stala víťazom. Najúspešnejším pretekárom bol Denis Daniel so ziskom 284 bodov. Ďalšími členmi družstva boli Dušan Štros, Marcel Žák a Denis Štvrtecký. Družstvo pod vedením trénera pána Jozefa Chalúbku úlohu favorita naplnilo. V priebehu súťaže preukázalo vysokú pripravenosť a jasne zvíťazilo so ziskom 967 bodov. Víťazné družstvá obdržali hodnotné poháre, medaily a diplomy, ktoré venovala Slovenská amatérska federácia silového trojboja. Súťaž mala výbornú športovú úroveň s dobrou diváckou kulisou a veľmi dobrým technickým a organizačným zabezpečením. Družstvo strednej odbornej školy Holíč námestí svätého Martina bude ako víťaz reprezentovať okres Skalica spolu so strednou odbornou školou Viliama Paulínyho Tóta za okres Senica na župnej olympiáde v Trnave, ktorá sa bude konať 18. a 19. apríla v Trnave. Blahoželáme a budeme držať palce.